Vážení diváci, radi by sme vás upozornili, aby ste vypli mobilné telefóny. Taktiež si vás dovolujeme ubezpečiť, že počas natáčania tohto filmu nedošlo k žiadnej újme na zdraví. Aspoň o tom nevieme. Prajeme vám príjemný umelecký zážitok. Zaklop. Ty zaklop. Čaute, ahojte. Ale ja ti verím. Však to je smart muzika. Však si to rovno podája. Mat. Čo zas? Ja mám zošku dneska. Ty máš furt zošku. Si nehovorila, že máš voľno? Počkaj, jakého je? 26. Ja i to potom môžem. Matej, prerozprávaj mi rýchlo dejepis. No, môžeme. Poď si sadnúť. Ale nie o mačky, dôležité veci. Ale Kája, však to sa tak nerobí. Však dejiny musíš pomaly, krásne. No, poviem vám vtip. Viete, ako sa volá taká super schopnosť vidieť cez steny? Okno. Samo mi zase píše, že chce poznámky. Však on nikdy nemá poznámky. Však ale to už není normálne toto. Vaneska, nebuď Anna Jarsi. Tamarka, ale to sa nedá, chápeš? Ja v noci potrebujem spať, lebo skoro vstávam. A on mi napíše o polnoci, že on chce poznámky. Táto švíňa. Tá bude zo švini. Ale čo ti je? Je čas. V najširšom zmysle pravdepodobne vyhynuli v Devone, ale boli typické pre v Karbone a Perme. Po vrchnom Perme To čo bolo? Že by niečo s triednou knihou? Šimon, idźcie kuknúc. Hej, už ste odobrali? Čo? To čo bolo? Hej, Samo! Nepočul ma.
Šimon, buďte taký dobrý. Šimon? Samo! Tak tu písalo. Joj, let tam píše, nič nefunguje. Počkaj, skúsim dačo. Hej! Si robíš srandu, není tu. Pokrásne spievam peknotom nadšen. A v tomto duše mojej ohlasy. Svet môj je celý zavretý. Z výsosti Tatier ona mi svieti. Ona mi z ohňov nebeských letí. Ona mi svetý pohým. Vy čo tam robíte? Zo 100 životov. Centrum. Ako vy Tatry, keď oblak zlatý na hory svojho. Ona ducha taký vônie v živote. Ako vy tam žije plamenie, svetielské žriedlo, fakty kory. Ona blesk myšlienky mojej, ako vy pečné svetlé záhody. Harmónii Božích čarovné tóny. Tak tá mne os zretí. To čo bolo? Sámko, to čo si Nespievaj potom krásne. Dcera z nej roženie. My sa tu ideme roztrhať, beháme po celej škole, aby sme našli tú triednu knihu. Tak aspoň nebehať nebudem. Ty? Behať? No tá práva sa ozvala. Prosím ťa, keby si to mal behať, tak ju teda fakt nenájdeme. Nepechať sa s očami, akože ide tu vážnu vec, tak správať. Nebudem sa tak správať. Aj nocou rád bych byť medzi vami, hory sitna tak milá. A kebyže ho len vypnete? No, asi tam nič iné neostáva. Reťaz viaž tie hrdla cnoty, ty zlatý obraz jednoty.
diamant. Keď noci svetlo tlačí, ty si tehli miesto studený kráľ. Horí a v ňadrách drahej devy. Kam zmizol? Náramnice zlaté, na čo by vás To čo sňala, je? keď slobodu svojim otrokom. Rukami diaľ objíma Ty noc vážna, ty noc tichá, kráľovna ty nebeských snov. Socha, ty čuješ, keď slávi tichá, žalobný žiaľ svojich tón. Hej by byť snom, čo raj tvorí, byť pokojom, čo srasti bolí. Keď tieň tvoj svetý otočí, tam sa k duši nacháľa, tým krajinám srdca mlíní, keď zastáva, že zvonia. Možno mi diaľ Pochválený buď Ježiš Kristus. Na veky amen. Moje meno je MK. Šimon, my sa síce nepoznáme, no je dôvod, prečo si tu. A odpusť mi tu Marínu. No to bol len spôsob, ako ťa dostať späť k zmyslom. Nebolo to až tak dávno, keď som ešte učil na vašej škole. Učil som aj tvojich spolužiakov, keď ste boli prváci. A musím povedať, bolo to nervy drásajúce a potom som odišiel. Zvykne sa vravieť, že stredná škola je najkrajší čas života, poznačený mnohými novými vzťahmi, z ktorých niektoré potom trvajú celý život. Divoké zážitky na prahu dospelosti, prvé skutočné prevzatia a zodpovednosti za svoje skutky, no napriek tomu veľkou chuťou riskovať, aj s tým vedomím, že dôsledkom sa pravdepodobne nikto nevyhne. A pri tom všetkom užívaní si možno až príliš veľkej zábavy, pri tejto rebélii to bola vždy moja obľúbená činnosť. Ty a tvoji spolužiaci ste však nedostali šancu zažiť veľkú časť z toho, ostali ste zatvorení vyše roka doma a potom ešte nasledovali mnohé obmedzenia. Nebolo to práve najpríjemnejšie a určite nebolo to dobré pre mladého človeka. Tvoj svet nie je skutočný, Šimon. Na čo si už asi aj prišiel sám. Je len kópiou toho, čo je tam vonku. No ty si skutočný, pretože, ako som už povedal, existuje dôvod, prečo si tu. Vytvoril som teba a tvoj svet ako môj posledný dar pre nich, tam vonku. Ani nie je nejako obzvlášť originálny, je to pomerne stará tradícia a ty si ju už aj mal možnosť prežiť. Ukradnúť a zapečatiť triednu knihu. Čo áno, už stratilo svoj praktický význam, no stále ostáva symbolom toho, že sa ten najkrajší čas života blíži ku koncu. V momente, keď prejdeš týmito dverami, môj dar sa stáva posledným aktom rebélie mladého človeka, aby sa otvorila cesta pre ešte krajšie časy.
Nastal čas. Treba zapečatiť triednu knihu, aby sa už viac nediali také zvláštne veci. Alleluja, Ave Marika, Marika, Marika. Alleluja, Ave Marika, Marika, From the day we were born to prosper, listening to all the book. There's more to learn than can ever be learned. More to do than can ever. Ha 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 ha!